Počúvate newsfilter denníka N, ktorý vyšiel v stredu 3. apríla. Udalosti dnes vybral a komentoval Filip Obradovič. Ja som Braňo Bezák. Dnes o tom, ako to vyzerá na poslednú chvíľu, aké sú Korčokove šance a že Pellegrini je človek z ľudu, ktorý sa obklopuje luxusom. Po účet bez poplatku nemusíte letieť do banky. Založíte si ho online a pribalíme vám k nemu bonus až do 150 eur. Za presun z inej banky, za platbu kartou, aj za využívanie Smart Služieb Plus. ČSOB Smart Účet si komfortne založíte a komfortne cestujete. ČSOB. Pre vás osobne. Robert Fico a Andrej Danko sa pár hodín pred začiatkom moratória pred druhým kolom prezidentských volieb jasne postavili za Petra Pellegriniho. Urobili tak po rokovaní koaličnej rady na spoločnej tlačovej konferencii v priestoroch SNS, na ktorej sa zúčastnili aj členovia vlády. Spoločné vyhlásenie sa očakávalo potom, ako SNS v pondelok po prvom kole volieb vyzvala na jednotu koalície a pozvala na stretnutie Fica s Pellegrinim. Je to niečo, čo predseda Hlasu veľmi potreboval a čo mohlo prísť skôr, ak by mal rozum v koalícii prevahu. Andrej Danko od začiatku roka vydieral a ponižoval Petra Pellegriniho, aby pred prvým kolom volie podporil Štefana Harabina. V stredu vyhlásil, že kým v prvom kole radil voličom voliť srdcom, teraz musí vyhrať rozum a Pellegrini mu úprimne praje, aby v sobotu, citujeme, to totálne zlo, aj v mene SNS porazil. Koaličnú radu k podpore Pellegriniho zorganizoval v centrále SNS. Spoločné vystúpenie na podporu Pellegriniho sa odohralo na rovnakom mieste. Táto otočka nebola zadarmo. Pellegrini zobchodoval podporu SNS za zdravotnú starostlivosť transrodových ľudí, za čo mu Danko aj verejne poďakoval. Najprv v prokremelskej infovojne, neskôr aj na samotnej tlačovke. Spoločné vystúpenie v centrále SNS zároveň poslúži Dankovi ako alibi v prípade, ak Pellegrini prehrá a bude chcieť hodiť vinu na koaličného partnera. No zrejme najdôležitejším dôvodom, prečo k takejto jasnej podpore na poslednú chvíľu došlo, je racionálny záujem vládnej koalície vyhrať ďalšie voľby, potvrdiť prevahu nad opozíciou a mať v paláci blízkeho človeka, ktorý odkýva, čo bude treba. Od začiatku bolo zrejmé, že Peter Pellegrini potrebuje na svoj úspech v prvom rade Roberta Fica. A akokoľvek sa nám môže zdať, že si nevie pomôcť, keď vidí, ako človek, ktorý ho zradil, smeruje do prezidentského paláca, stále je to pragmatik, ktorý na upevnenie moci potrebuje mať vlastného prezidenta. Spoločné vyhlásenie Smeru, Hlasu a SNS sa ničím neprekvapuje. Ivan Korčok ohrozí existenciu vlády, stabilitu štátu a bude slúžiť cudzím záujmom. Naopak Peter Pellegrini bude hájiť záujmy Slovenskej republiky, štátu, ktorý odkazuje na svätého Cyrila a Metoda. Povinná jazda. Či to bude stačiť, nevedno. Pointa je v závere vyhlásenia, v ktorom sa píše, že koaličné strany sú, citujeme, aj po prezidentských voľbách bez ohľadu na ich výsledok viazané koaličnými dohodami a vyhlasujú absolútnu odhodlanosť zachovať stabilitu a kontinuitu vládnej koalície. Koniec citátu. Inými slovami, Robert Fico potrebuje vládnuť a najbližšia sobota nech dopadne akokoľvek, ho v tom nemôže zastaviť. V posledných hodinách vyšli postupne tri prieskumy NMS, Focus, Ipsos a všetky ukazujú, že takú tesnú voľbu prezidenta sme tu ešte nemali. Ivan Korčok za dva týždne stiahol náskok Petra Pellegriniho, ktorý ešte pred dvoma týždňami viedol merania pre druhé kolo o približne 10 percentuálnych bodov. Dnes je to pol na pol, nikto nemá istotu a vyzerá to tak, že na definitívny výsledok si počkáme až do skorého nedeľného rána. Toto sú základné fakty, ktoré dnes poznáme. Nižšia účasť pomôže Korčokovi, vyššia Pellegrinimu. Ipsos pre denník N modeloval možné výsledky pri nižšej a vyššej účasti. Z týchto meraní vyplýva, že o čosi vyššia účasť praje viac Petrovi Pellegrinimu. Ako píšu kolegovia Dušan Mikušovič a Daniel Kerekeš, ak by prišlo voliť 54% voličov, Pellegrini by získal 51,5% hlasov, Korčok 48,5%. Pellegrini má štatistický návrh aj v prípade, že príde voliť rovnako veľa ľudí ako v prvom kole, teda 52%. Vyššia účasť by znamenala, že sa Harabinovi voliči rozhodli ísť voliť. Lenže tieto výsledky sú na úrovni štatistickej chyby, čiže pokojne to môže byť aj inak. Ak sa pýtate, na čo potom taký prieskum, pripomíname, že merania agentúr aj Ipsosu sa skončili v útorok tento týždeň.
Deklarácia voliča, že pôjde voliť a bude voliť konkrétneho kandidáta, je iné ako nakoniec ísť voliť a za vybraného kandidáta aj zahlasovať. Rozdiely medzi Pellegrinim a Korčokom sú také malé, že fakticky ťažko čo i len predvídať, kto nakoniec vyhrá a prehrá. Najpresnejšia prognóza je, že nevieme. Naďalej platí, že o výsledku rozhodne volič Štefana Harabina. V základnom scenári Ipso sú pri účasti 48%, podpore 50-50 až 70% Harabinových voličov vraví, že príde a 90% z nich odvolí Pellegriniho. Bývalý sudca získal v prvom kole 260 000 hlasov. Ak jeho voliči nerozprávajú do vetra, ide o približne 180 000 ľudí. Stačí letmý pohľad do sveta dezinformačných webov a vidieť mobilizáciu pred druhým kolom. Ako zaberie, nevedno. Ivan Korčok naopak s veľkou pravdepodobnosťou môže počítať s podporou ľudí, ktorí volili v prvom kole Igora Matoviča. Bolo ich necelých 50 000, 80% z nich tvrdí, že voliť pôjde a bude to Korčok. Bývalý premiér aj posledné hodiny pred moratórium dokazuje, prečo bolo zo strany Korčoka správne rozhodnutie sa s ním nestretnúť. Ak ide o maďarských voličov, tí sú podľa Ipsosu rozdelení pol na pol. Ak je reč len o tých, ktorí volili predsedu Maďarskej aliancie Krisztiána Forróa, len polovica z nich sa chce volieb zúčastniť. A z tejto polovice dve tretiny sú za Pellegriniho, tretina za Korčoka. Po tom, čo Pellegriniho podporil Forró, tak tesne pred moratórium urobilo aj ďalších 11 členov predsedníctva Maďarskej aliancie. Mimochodom aj Ján Kubiš, ktorý získal v prvom kole 46 000 hlasov, dal o sebe vedieť vyhlásením, že hoci ľuďom neporadí, on volí Pellegriniho. Matematika je jedna vec, druhá je odhodlanie voliča a tu je istota, že predstava, ako Robert Fico ovládne celý štát, je mimoriadny mobilizačný faktor pre Ivana Korčoka. Ak druhý tábor zaváha, teoretická prevaha na papieri bude Petrovi Pellegrinimu na nič. A ten v posledných dňoch robil, čo sa dalo, aby tomu dopomohol. Bol to najprekvapivejší moment prezidentskej debaty v Markíze. Peter Pellegrini na otázku, či užíva dom v bratislavskej Vrakuni, napísaný na poslanca Hlasu Petra Náhlika, priznal, že áno. Poslanec Náhlik dom nevyužíva a on v prípade potreby tú možnosť má a aj tak robí. Napokon je to, citujeme, celkom praktické aj vzhľadom na to, že s obsom tráviť čas na záhrade je fajn. A ešte dodal, že keď sa stará o svojich rodičov na striedačku so sestrou, je to lepšie, ako sa tlačiť v malom 98 či 88 metrovom byte, ktorý máme. Keď sa ho Ivan Korčok spýtal, či myslí ten v cukermandli pod Bratislavským hradom, Pellegrini prikývol, že áno, je to maličký trojizbový 80 metrový byt. Je to pekný príklad, ktorý ilustruje, aký odtrhnutý od reality človek ľudu Peter Pellegrini je a ako veľmi sa čoraz viac podobá na svojho bývalého predsedu Roberta Fica. Predseda Hlasu dlhodobo užíva majetok, ktorý si nemôže z oficiálne zarobených peňazí ani vo vysokých štátnych funkciách dovoliť. Autá, nehnuteľnosti, lietadlo. Je to ten istý systém, ktorý sme mohli pozorovať pri Ficovi. Obaja využívajú alebo využívali majetok, ktorý oficiálne patril niekomu inému. Pellegrini má šťastie na sestru, ktorá mu dá na vozenie sa Volvo, na priateľa a poslanca Náhlika, ktorého firma mu prenajíma lietadlo, hoci sama na to nemá oprávnenie, a na ktorého je napísaný aj dom vo Vrakuni, ktorý Pellegrini využíva na starostlivosť o psa a aj o rodinu. Fico si takisto byt v Bonaparte len prenajímal od priateľa Ladislava Bašternáka. Potom si takisto len prenajímal byt v Starom meste od priateľa Dušana Muňka, ktorý neskôr s výraznou zľavou oficiálne kúpil. Takisto nosil hodinky od manželky a chodil relaxovať do kaštieľa vo Vinosadoch, ktorý bol napojený na jeho priateľov Miroslava Výboha a Juraja Širokého. A rovnako vtedy on, ako dnes Pellegrini, sa pýtal, a čo? No nič, okrem toho, že sú to maniere lénnych pánov, ktorých moc a vzťah k luxusu pripravuje o základné politické inštinkty nedráždiť tých, ktorí im dali moc. Je tu problém, že verejnosť nevie. Nevie, na základe čoho tu samozvaní ľudoví politici užívajú majetky, ktoré im oficiálne nepatria, akú protihodnotu za to ponúkajú svojim priateľom a či v skutočnosti nejde o ich majetky, ku ktorým sa však nemôžu verejne prihlásiť. Osobné vzťahy Pellegriniho a Fica nás nemajú čo zaujímať len do momentu, ak jasne nedokážu vyvrátiť pochybnosti okolo ich luxusného života. A to ani jeden, ani druhý dlhodobo nerobia. Po účet bez poplatku nemusíte letieť do banky. Založíte si ho online a pribalíme vám k nemu bonus až do 150 eur. Za presun z inej banky, za platbu kartou, aj za využívanie Smart Služieb Plus. ČSOB Smart Účet si komfortne založíte a komfortne cestujete.
ČSOB. Pre vás osobne. A teraz ešte správy jednou vetou. Ivan Korčok končí kampaň s tisícmi ľudí na námestí. Peter Pellegrini sa ukázal s koaličnými partnermi aj Andrejom Babišom. Išlo o posledné podujatia pred moratóriom, ktoré sa začne o polnoci. Dovtedy už kandidátov čaká iba duel v RTVS. Bývalý sponzor Štefana Hrabina priznal, že vytvoril falošný web Ivan Korčok 2024.sk útočiaci na Ivana Korčoka a dal niekoľko tisíc eur na jeho propagáciu. Upozornila Transparency International Slovensko. Ide o podnikateľa Igora Caka a jeho firmu Erste Consulting. Strana Za ľudí a jej neúspešný kandidát Patrik Dubovský podporili do druhého kola Ivana Korčoka. Dubovský získal v prvom kole 70% hlasov, čo predstavovalo vyše 16 tisíc hlasov. Vláda navrhuje schváliť ústavný zákon o strieľaní medveďov v skrátenom legislatívnom konaní. Podľa bývalého štátneho tajomníka rezortu životného prostredia Michala Kiču je to súčasť predvolebnej kampane Petra Pellegriniho, keďže najbližšia schôdza Národnej rady je až o 2 týždne. Erik Kaliňák bagatelizoval, že dal rozhovor proruskému portálu Voice of Europe, ktorý riadili z Moskvy na ovplyvňovanie eurovolieb. Kaliňák ironicky povedal, že požiadal riaditeľa SIS Pavla Kašpara, aby preveril majetkové pomery médií a všetkých novinárov, aby sa mu už nestalo, že bude označený za agenta. Vládna sieť GovNet, cez ktorú komunikujú ministerstva či štátne orgány, nie je poriadne zabezpečená, tvrdí Richard Raši. Podľa ministra investícií a informatizácie je to preto, lebo exministerka Veronika Remišová odstránila bezpečnostné sondy. Koalícia podľa PS opäť zablokovala výbor, na ktorom chceli opozičné strany poukázať na meškajúce platby farmárom. Opozícia nemá v parlamentnom výbore pre pôdohospodárstvo väčšinu. Bez účasti vládnych strán nie je uznášania schopný. Udalosti do dnešného newsfiltra vybral a komentoval Filip Obradovič a na záver posledné slovo odo mňa. Erik Kaliňák povedal, že kontaktoval Paľa Kašpara a požiadal ho o kontrolu finančných prepojení všetkých médií, ako aj osobných účtov jednotlivých, aj tu stojacich novinárov. Šéf premiérových poradcov žartuje o tom, ako úkoluje faktického šéfa tajnej služby, aby lustroval novinárov. Robí to v krajine, kde štátna moc lustrovala aj novinára, ktorého aj so snúbenicou zastrelili. Ja sa nesmejem. Do počutia zajtra.